Ale tu mi povedzte, že toto sa mne len sníva. Ja tak chcem, aby som vyhral, viete prečo? Ale keď nevyhrám, rozhodca dostane odo mňa bitku, prisám. Chcem vyhrať. A nebudem porušovať pravidla, nebudem. Toto je, keď malé dieťa presvieča babu, že už nikdy nebudem zlý, ja už budem poslúchať, len mi dovol tú telku. Ja už budem dobrý. Porušovať pravidla. Budem sa byť normálne, brutálne. Hej? Budem sa byť jak profesionál. A? Veď on pláče. Čo ste mu spravili? Vy ho nechcete, že? Celebrity Combat, priznajte sa. Vy ste mu povedali, že ho neberete. Že už mu nedáte zápas. A on takto musí plakať? Chudák? Ritter? Však vám sľúbil, že bude dobrý. Záverečná reč. Moja reč bude taká, keď toto budem držať mikrofón, že videli ste už, aká veľká rýchlica môže zlomiť zdravé a silné stromy, kamarát. Poprosím prekladača, aby mi vysvetlil, čo je rýchlica. Pýtam sa, dokedy ešte budeme takýmto ľuďom dávať priestor v online svete?